No, takže niektorí budeme chcieť vytetovať tento text a babi chcú zasa Born to Die od Lany Del Rey. A to chcete celé, akože všetci? Nie. No, každý iba jeden alebo dva riadky. Vieš, aby to vyšlo tak, že keď sa na stužkovej postavíme vedľa seba, tak to vlastne bude celá pesnička, chápeš? Vážne bude chcieť niekto na chrbát? Môže niekto zavolať rozhodcu alebo poď zhulme sa? No, v angličtine to je v pohode. Hlavne baby hovoria, že každá jej veta je posolstvo. OK. A potom to chcete ukázať? No, presne. O polnoci každý ukáže svoj riadok. Chvíľočku, hej. Hovorí sa tomu verš. A to chcete na chrbát? Nie. Niekto na ruku, na stehno. Ja by som to vyskúšal prvý a ak to bude v pohode, tak potom pošlem ďalších. Kto aby som sa snažila? Hromadné zľavy sa na umenie nedávajú. To len aby bolo jasné. Jasné. A kedy môžeme začať? Aj dnes po škole. Super. Tak sme dohodnutí.